Tak, fotku máme otvorenú vo Photoshope a ako prvú časť, ktorú vždy riešim, je doladenie určitých tvarov a v podstate zúženie tela, tváre a tak ďalej, pokiaľ teda upravujem aj takúto vec na fotke. Takže začínam najskôr nástrojom Liquify. Ctrl si skopírujem novú vrstvu. Otvorím si nástroj. Modelka nepotrebuje nejaké extra úpravy, ale vždy sa tam dá ešte niečo doladiť. Samozrejme záleží od toho, kde má byť tá fotka, alebo na aký účel má byť fotka použitá. Pokiaľ to má byť komerčný spôsob, tak samozrejme, že fotka by mala vyzerať čo najdokonalejšie. Takže môžeme si všimnúť, že táto modelka má dosť výrazné až ostré črty tváre. Určite bude lepšie vyzerať, keď jej to trošku zjemníme. Takže jemne zaoblíme jednotlivé časti tváre. Dorovnáme alebo vykorigujeme ešte takéto nejaké detaily. Môžeme si všimnúť, že vlasy už na tejto časti dosť začali padať, takže môžeme ešte trošku pozdvihnúť túto časť, aby vyzerali vlasy také objemnejšie. Samozrejme všetko robíme jemným spôsobom, žiadne extra zmeny, aby to v konečnom dôsledku vyzeralo prirodzene. Dáme OK. A vidíme, že zmena bola naozaj minimálna, ale vyzerá to lepšie. Dobre, tak ako prvú časť by sme si teda pozreli retušovanie pleti. V retušovaní pleti sa zameriavam hlavne na to, aby tá pleť bola dokonalá z hľadiska svetla i z hľadiska teda štruktúry. Používam tento panel od Julie Kuzmenko. A môj spôsob, ktorý používam, je kliknutie na tento Frequency Separation Full Body. Vypnem si štruktúrovú časť, čiže textúru. A môžeme si všimnúť, že naozaj tá pleť má rôzne flaky, ktoré nevyzerajú na výslednej fotke až tak veľmi dobre. Preto začneme najskôr riešiť tieto flaky. Napríklad kruhy pod očami, moc svetlé miesta na lícach alebo proste veľké odlesky zo svetla. Takže použijeme nástroj štetec a jemnými pohybmi tieto miesta postupne zjemníme. Tieto lícne kosti sú tiež veľmi výrazné a na výslednej fotke bude lepšie vyzerať, keď to bude také jemnejšie. Aj keď celková fotka pôsobí alebo má taký žáner tvrdia sa, lepšie bude, keď tie lícne kosti teda trošičku zjemníme. Robím to v tejto vrstve práve kvôli tomu, lebo
toto je taká, nazvime to, základová vrstva pre celkový vzhľad. Tu ako máme napísané, je to textúra, tam sa riešia textúrové časti, v tejto môžeme riešiť také farebné korekcie. Je to môj spôsob, ktorý som nikde nenašla, ale používam ho, dá sa s tým pomerne rýchlo retušovať, čo je naozaj super, keď človek má veľa roboty a potrebuje urobiť kvalitnú robotu. Čiže takýmto klikaním postupne si vyladíme všetky problémy, ktoré na tej pleti sú. Pozjemňujeme veľmi kontrastné a veľmi výrazné miesta. Nerobíme to len na tvári, robíme to na celom tele. Čiže môžeme si na začiatok pozrieť rozdiel pred týmto zjemňovaním a po. Vidíme, že tam je teda pekný rozdiel. V tejto časti, keď sa na tú fotku pozeráme, vidíme, že je to také o dosť tmavšie miesto, ktoré potom neskôr môžeme kľudne vyladiť krivkami a v podstate nie je to potrebné riešiť teraz. Čiže keď toto máme, prechádzame na ďalšiu časť. Týmto spôsobom viete veľmi pekne odstrániť napríklad z pleti celulitidu, strie. Je to určite jednoduchší spôsob, ako sa s tým piplať healing brushom alebo klonovacím razítkom. Čiže môžeme si všimnúť, že modrelka má na určitých miestach rôzne vrásky, alebo teda pleť má rôzne aj sfarbenú, má tam znamienka a týmto spôsobom to naozaj pekne vyhľadzujeme. A strácajú sa nám tie miesta, ktoré nie sú také pekné. Kľudne môžeme ťahať aj do tej bielej a potom nástrojom guma to zmažeme z toho trička. Čiže pokračujeme ďalej. Treba dávať bacha aj na tieto svetlá a tiene, aby sme potom neurobili veľký rozdiel medzi prirodzeným nasvietením a našim rozmazaním, aby tam naozaj teda aj tá sila alebo ostrosť toho svetla aspoň trošku ostala. Prechádzame na ruky, tie môžeme kľudne použiť aj väčšiu časť štetca. Keď si všimneme, tak v originále tu bol nejaký problém. Týmto prekryvom sme to zmizli, ale keď zobrazíme štruktúru, tak sa to tu bude zobrazovať naďalej. Čiže potom v tej štruktúrovej časti musíme si po prípade zapamätať, ale aby sme nezabudli odstrániť takéto miesta, lebo budú menej viditeľné ako v originále. Čiže venujeme sa teraz prstom. Ideme zase na telo pod tričkom.
a prechádzame na nohy. Vidíme, že tiež sú rôzne prekrvené, lebo je to vidno také malinké detaily, že tá noha naozaj není úplne hladká. Tak týmto nástrojom alebo spôsobom to zase tak vyhladíme, ale samozrejme nestratíme štruktúru a tú textúru z tých nôh. To, že to zasahuje do tých nohavíc, to naozaj nevadí, pretože gumou to môžeme hocikedy zmazať. Dobre, použijeme teda nástroj guma. Tvrdosť si dáme okolo 70. A mážeme. Samozrejme sem tam si treba fotku uložiť. V prípade, že by nastala nejaká kolízia, aby sme nedošli o celú robotu. Dobre, takže keď si teraz pozrieme rozdiel aj tých nôh, tak je tam značný rozdiel. Nohy sú jemnejšie ako v originále. Nie je tam vidno jednotlivé problémy, ktoré tam vznikali. Máme tu ešte jednu ruku, ktorú treba spracovať. Vidíme, že aj na tejto časti máme v podstate ten tieň, pretože ruka není, alebo teda telo človek nemá úplne dokonalo rovnomerné, čiže ani tie tiene nekreslia úplne dokonalo po tele. Takže tiež si tu takto trošku zjemním. No. Keď si odzumujeme fotku, si môžeme všimnúť teda ten rozdiel. Originál a tu máme rozmazané. Môžeme si zapnúť vrstvu textúr a môžeme si pozrieť ten rozdiel. Originál, upravená. Keď si to samozrejme priblížime, tak môžeme vidieť, že komplet textúra na pleti ostala. Len sa nám zmenili svetla. Čiže momentálne budeme riešiť to, aby sme túto textúru aplikovali po celej tvári, ale aby sme v podstate odretušovali veci alebo miesta, ktoré chceme mať vyretušované. Čiže použijeme nástroj Healing Brush, zvolíme si na Current Layer, nesmie byť ostatné, aby sme teda pracovali iba v tejto vrstve. Keďže je to vrstva textúr, tak nám tá vrstva pekne ostáva. Nemáme problém s tým, že by sa nám kopírovala farebnosť. Kopíruje sa nám vyslovene iba textúrová časť. Používame textúru, ktorá je v podstate v blízkosti miesta, aby sme predišli tomu, že by vyzerala úplne diametrálne odlišne od originálu. Že áno, vrásky sú tu, ale použijeme vzorku pleti z blízkeho okolia, kde tá štruktúra je veľmi podobná. Na týchto svetlých miestach, ktoré sme svojím spôsobom trošku stmavili a nie sú tam také prepaly, teraz tá štruktúra pleti vyzerá tak zvláštne, pretože je to stmavené a sú to ešte tmavšie miesta, čiže tu použijem štruktúru z okolia
lebo tam naozaj nie je potrebné, aby tam bola taká výrazná. Výborne. Takže čelo by sme mali hotové. Ideme na zvyšnú časť. Ako prvú vec, ktorá nám asi udre do očí, je toto líce, pretože tiež tam bolo v podstate veľký taký, nazvime to prepál, a stiahnutím sa nám zvýraznila štruktúra, ktorá pri tom presvetlenom mieste bola. Čiže použijem zase okolitú štruktúru pleti. A vidíme, že sme urobili v podstate z toho takú príjemnú štruktúru. Keď sa pozrieme na oči, tak modelka už mala trošku vrások, takže treba vyretušovať aj túto časť. Všetko robíme pomaly, pretože ako tu mi vzniklo zle naklonovaná alebo skopírovaná štruktúra, spôsobí, že sa to sem úplne nehodí. Vidíte, že tu je to úplne inakšie ostrené ako toto, čo som naklonovala. Čiže sa vrátime, si to prizumujeme a môžeme použiť nejakú podobnú, nech nám to tak nebije do očí. Takže postupne retušujeme tie vrásky. Používame okolitú štruktúru pleti. Výhodou toho celého je, že nám ostáva aj tá farebnosť alebo tie tiene, ktoré sme si tam urobili. Čiže momentálne naozaj kopírujeme iba tú štruktúru. Keďže to není portrét, tak samozrejme detailné pory tu vidieť nebudeme. Ale vidíme dostatok na to, aby sme mali čo upraviť. Čiže tieto preostrené miesta, čo bola tá výrazná lícna kosť, tak to sme zjemnili aj v časti textúry, lebo tam to bolo tiež ostré. Jak sme v podstate zjemňovali tie kontúry pri Liquify, tak sa nám tu porušila trošku štruktúra, čiže kľudne môžeme teraz použiť štruktúru z hora a nakopírovať si ju tam. Zase dostaneme na týchto miestach peknú štruktúru z tváre. Samozrejme pri retušovaní portrétu sa robí trošku iný postup, kde by toto vyzeralo nie moc prirodzene, kebyže to takýmto spôsobom retušujeme. Dobre, prechádzame na druhú stranu. Môžeme si všimnúť, že na nose sú nejaké miesta, ktoré budú fajn rozjemniť. Líca. Zase, jak som spomínala, máme tu kontrastné miesto tej štruktúry, ktorú sme zužovali, že tu to nie je také ostré ako tu. A zároveň tá lícna kosť v podstate má trošku moc výrazný tvar, takže to zase takto touto štruktúrou zjemníme. Dobre, v tejto časti sa presunieme zase na tie oči alebo okoliu očí.
Vždy je dobre sa pozrieť aj z väčšej diaľky, občas na tú fotku, aby sme videli, či naozaj všetko, čo robíme, vyzerá dobre. Dobre, takže týmto by sme mali v podstate tvár ako takú upravenú. Ďalej budeme postupovať po celom tele, nakoľko modelka má pehy, znamienka. Takže začíname krkom. Samozrejme, týmto nástrojom vieme pekne odstraniť aj vlasy v tejto časti. Čiže môžeme kľudne sa venovať aj tomu počas retušovania. Pokiaľ máme tú štruktúru niekde moc takú zvýraznenú alebo až takú husiu kožu, tak to kľudne môžeme okolitou štruktúrou zmeniť. Čiže postupne po celom tele prejdeme týmto healing brushom, kde si odretušujeme nechcené časti. Prechádzame na hrudník. Samozrejme záleží, či na výslednej fotky tie pehy náhodou nechceme. V tomto prípade to chceme mať celé také smooth, bez pie. Čiže tu máme ten problém, ktorý tam predtým bol. Textúru sme odretušovali. Farebnosť sme tiež. A keď si pozrieme originál, je tam naozaj rozdiel. Dobre, postupne odretušujeme aj zvyšok tela.
Niektoré znamienka nechávam schválne také výrazné, ako napríklad na tej nohe. Teraz keď odstraňujem tie vlasy, vidíme, že nám tu zostali také fláky čierne. A to je práve tým, že v tejto časti úprav a korekcií sme tam nechali. Čiže keď teraz zase použijeme ten štetec a takto to zahladíme, tak nám to zmizne. V tejto časti môžeme kľudne použiť aj korekciu farieb. Keď sa pozrieme, tak na tvári je viac do žlta ako na nohách. Takže môžeme buď pridať viac zelenej, alebo odobrať fialovú. Čiže ideme do Color Balance, zvýrazníme si časť, ktorú teda budeme riešiť. To sú momentálne teda nohy. A môžeme hýbať. Vidíme, že buď pridáme viac červenej, alebo viac modrej. Podľa vlastného uvaženia si v podstate tu trošku môžeme skorigovať farby. Môžeme si všimnúť, keď som teraz používala túto časť, že v okolí nôh sa nám zase vytvorili tmavšie miesta. To je práve kvôli tomu, že to nebol úplne detailný výber. Čiže teraz si zoberieme štetec a urobíme konkrétnejší výber. To odzumujeme. Vidíme, že už sú tie nohy červenšie, ale je to už moc, takže trošičku stiahneme opacity. A môžeme po prípade skúsiť ešte to aplikovať aj na ruku, pretože tam má tiež také fialové nádychy. Výborne. V tejto časti je tiež možné použiť funkcie Dodge Barn, ale iba v takom jemnom štýle. Čiže dáme si vyššie krivky, invertujeme. Ja na zobrazenie tieňov a svetiel používam Black and White, čiže si to nastavím na nejakú hranicu. Takto ten človek nevyzerá vôbec pekne, alebo teda neslúši mu takýto prevod, ale v tomto prevode v podstate veľmi dobre vidíme, ako nám kreslilo svetlo, kde máme svetla, kde máme tiene a kde to nie je rovnomerné. Keď sa pozrieme na tvár, tak je naozaj flakatá. Krk máme svetlý, tvár je tmavá, svetla iba na niektorých častiach. Toto je problém nie úplne najlepšieho nasvietenia, takže máme možnosť to ešte vo Photoshope doupraviť, keď sa nám nejaký takýto problém stal. Takže tu som si nastavila časť svetiel, trošku to ešte môžem zdvihnúť. Zoberieme si štetec, nastavíme si to
na také jemnejšie hodnoty. Môžeme si to vyskúšať, ako to kreslí. Toto je v pohode. Čiže začneme na tých svetlých miestach, ktoré chceme momentálne ako svetlo zvýrazniť. Keď sa pozrieme detailnejšie, áno, tu je to svetlejšie a tu. Čiže môžeme potiahnuť a urobiť taký odlesk na tých rukách. Všetko je to v podstate momentálne o odleskoch. Kebyže modelka je viac nakremovaná, naolejovaná, tak by tie odlesky tam boli aj prirodzenejšie. Viditeľné. Samozrejme, keď si to zoomneme a pozrieme sa, že sú tu nejaké tmavšie miesta, tak tie môžeme týmto štecom alebo v tomto nástroji tiež trošku zosvetliť. Môžeme si vytvoriť rovno aj vrstvu tieňov, kde napríklad takéto miesta, ako je ten krk, ktorý je výrazne svetlejší ako zvyšok, trochu stmavým. Samozrejme, raz za čas si treba aj túto čierno-bielú vrstvu vypnúť a skontrolovať, či už nerobíme nejaký veľký prepal na tej fotke alebo podpal. Čiže či ju nepreexponovávame alebo nepodexponovávame. Dobre. Si môžeme pomenovať, aby sme vedeli, kde sme. Tiene 2. Tiene 1. Toto sú svetlá. Čiže keď sa momentálne pozrieme na tú fotku, tak vidíme, že v tvári je to svetlo úplne zle. Takže môžeme začať pracovať takým spôsobom, že kde je to najhoršie, tak tam to začneme riešiť. Keď sa pozrieme na to čelo, tu je tmavá časť, tu je kúsok svetlej, tu je zase tmavá, čiže treba toto nejakým spôsobom dokorigovať, aby tá fotka nevyzerala vo výsledku flakato. Takže jemne s týmto štecom, ktorý máme nastavený na svetlá, vyrovnáme tóny. Stále sme v podstate v tejto frekvenčnej časti a textúry máme vypnuté. Nejdeme úplne detailne, toto je momentálne pre nás iba vyváženie farieb a svetiel. Detailný Dodge Barn štýl bude neskôr. Kľudne môžeme použiť tiene a toto trošku stmaviť. Ako ideálne je, keď na fotkách je taký trojuholník vysvietený, a to nazvime takto, že oči, pod očami, čelo, nos, brada. Pokiaľ sa nesvieti teda nejakým iným spôsobom alebo nestane sa, že je niečo zle nasvietené, takže si presvietime trošku teda okolie pod očami. Okolo pier. Teraz sa už môžeme hrať v podstate o zosvetlení tých osvetlených miest v tejto časti.
Dobre, môžeme vypnúť túto čierno-bielú vrstvu a vidíme, že tie svetlé miesta ako boli robené. Toto tmavšie vidíme na krku. Určite to vyzerá takto lepšie a prirodzenejšie. Takže môžeme si zapnúť zase túto čierno-bielu. A keď sa pozrieme na celok fotky, tak naozaj na tej tvári je toho svetla najmenej. Takže môžeme urobiť pokus, že si ešte tvár trošku zosvetlíme. Čiže aplikujeme toto zosvetlenie na komplet celú tvár. Vidíme, že aspoň v tejto čierno-bielej verzii je to teraz lepšie, takže myslím, že je to lepšie takto. Dobre, tak si pridáme teraz textúru a môžeme si pozrieť zblízka tvár. Tieto naše zobrazovania svetiel a tieňov dáme do jednej skupiny a môžeme sa pozrieť na rozdiel bez toho a s tým. Hej, detail. Bez úprav svetiel, so svetlami. Hej. Na tom krku to je vidno, na rukách to je vidno, na nohách. Kľudne môžeme ešte s tými tieňami sa pohrať už takto vo viditeľnej časti. A to napríklad na tých lícnych kostiach. Zjemňovali sme ich, ale môžeme ich trošku ešte zvýrazniť. Takisto nos. V prípade na očiach. Všetko záleží od toho, aký chceme výsledok. Keďže modelka má tmavé vlasy, kľudne môžeme aj to obočie trošičku zvýrazniť. Dobre, teraz pôjdeme na oči. Ako celok si ešte môžeme fotku pozrieť. Čiže originál a zatiaľ základná úprava, kde sme v podstate vyvážili svetla a farebnosť tela.